Máš už nějaký nový objev? Na to nemám čas. Na to si musíš nájsť čas. Poznám tu zo pár dobrých reštaurácií, tak mi napadlo, že by som vás mohol pozvať. Čo je to? Pozvánka od otca. Sťahuje sa nazad. Prečo sa vracieš? Ja chcem byť bližšie k svojmu synovi. Prídete mi na oslavu? Neboj, nepôjdem tam. Na čo si prišla? Chceš tu robiť problémy? Tebe a tvojej novej ženuške? Radšej by sme mali ísť. Ale nejdeme. Prečo? Priznaj si, čo ku mne cítiš. Povedz nás, že ťa vzrušujem a ja odídem. Zrada. V pondelok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.